Maturita z matematiky z roku 2019, úloha číslo 14. Starému otcovi ostal v záhrade voľný priestor v tvare pravouhlého trojuholníka s odvesnami dlhými 5 a 12 metrov. Rozhodol sa ho rozdeliť na dve časti, a to výškou na preponu. Na menšej časti vytvorí skalku, na väčšiu zaseje trávu. Koľko metrov štvorcových má väčšia časť? Znie to možno komplikovane, ale riešenie je veľmi jednoduché. Tak si to poďme ukázať. No. Takže v prvom rade ten trojuholník nakreslím. A na tej maturite úlohy podobného typu alebo akúkoľvek úlohu si vždy najskôr nakreslí. Takže tu máme výšku. To je výška. A táto strana má 5, táto 12 metrov. Teraz, čo vieme z tohto trojuholníka zistiť? Vieme, že je to pravouhlý trojuholník. Že tento uhol je pravý. A vieme vypočítať stranu C. Strana C rovná sa podľa Pythagorovej vety od mocnina z 5 na druhú plus 12 na druhú, že? To sa rovná od mocnina zo 169, to sa rovná 13. Čiže strana C, tá najdlhšia, má 13. Je jedno, aká to je jednotka. My pracujeme podľa úlohy s metrami, ale pre matematiku je to absolútne nepodstatné. Takže vieme, že to je 13. A aká je výška? Aká je výška? Lebo my využijeme teraz vlastnosti trigonometrie. Ale my nebudeme potrebovať uhly. Alfa, beta, gamma, žiadne stupne ani nič také. Absolútne. Lebo musíš si uvedomiť takú vec, že trigonometria to nie je nič iné ako pomery strán. Pomery strán v trojuholníkoch. Pomery strán. A tie pomery strán, oni určujú aj tie uhly. Ale v zásade s tými uhlami nemusíme vôbec pracovať. Poďme si to ukázať. Prvú vec, čo urobíme, je porovnáme dva trojuholníky. Prvý trojuholník je tento veľký a druhý trojuholník je tento menší, ktorý označím červenou fixkou, ktorý je podobný tomu veľkému. Lebo keď si uvedomíš takú vec, tento uhol, ktorý je tu, je rovnaký tomuto uhlu, pretože tu je pravý uhol a tento jeden jediný uhol ostáva na svojom mieste stále rovnaký. Takže tie dva trojuholníky majú všetky tri uhly rovnaké, na rovnakých pozíciách. Môžu byť zrkadlovo otočené, ale to je v zásade jedno. Takže aj pomery ich strán budú rovnaké. To znamená, pomer strany 5 ku 13, čiže 5 deleno 13, inými slovami, to je tangens tohto uhla, ktorý sa nemení, ktorý je stále rovnaký. Ale to nás absolútne teraz netrápi. Je rovnaký ako pomer výšky, ktorú chce starý otec rozdeliť záhradu, k tej dlhšej strane, z ktorého ide nová výška v tom červenom trojuholníku kolmo. Je to inak prepona toho červeného trojuholníka, čiže lomeno 12. Čiže to je tangens znova tohto uhla. Protilahlá prepona ku prepone v tom červenom. Tuto rovnicu vynásobíme 12, dostaneme 5, 13 krát 12 rovná sa výška. Z toho po dosadení do kalkulačky výška rovná sa 4,615. Zrazu, alebo v tejto chvíli
stále pracujeme s viacerými desatinnými miestami, kvôli tomu, že zaokrúhľovať musíš do testov len výsledok. Dobre, takže to je výška. Teraz chceme vypočítať novú výšku, nazveme ju x. Pretože podľa tej výšky chceme vypočítať obsah už toho červeného trojuholníka. Ale tu x nepoznáme, ale pomer toho x k nejakej strane toho trojuholníka bude rovnaký ako pomer výšky v tom veľkom trojuholníku. Lebo zase využijeme trigonometriu, ale využijeme na to ten trik, že teraz budeme robiť pomer po druhé tejto výšky, tej pôvodnej, deleno prepona v tom trojuholníku 13. Tento pomer je úplne rovnaký ako pomer tej výšky x k prepone, ku ktorej tá výška prináleží, a síce 12. Ten pomer je úplne rovnaký. Výšku v poznáme. To je 4,615. Lomeno 13 krát 12, lebo tu sme prenásobili 12 celú rovnicu, rovná sa x. Po dosadení do kalkulačky x rovná sa 4,26. Už sme blízko výsledku. No. Takže máme x, to je výška toho červeného trojuholníka, tej časti, ktorú chce starý otec využiť na zasietie trávy. A to je tá časť, ktorej obsah chceme zrátať. To je to, čo chceš do maturitného testu zadať podľa tohto zadania. Takže obsah tej časti rovná sa výška krát strana, ku ktorej tá výška prináleží. V tomto prípade to je x krát 12 lomeno 2, lebo však obsah sa ráta ako polovica obsahu obdĺžnika, ktorý máme tu hore. 12 a 2 môžeme poškrtať, tu ostane 6, tu jednotka, čiže to je x 4,26 krát 6 a to sa rovná 25,56 metra štvorcového. Tá jednotka prináleží tam hore. No a práve tento výsledok 25,56 už je po zaokrúhlení na 2 desatinné miesta. Je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu.